Vitajte v politickej aréne. Erik Kaliňák zo Smeru reaguje na vyjadrenia Michala Šimečku k výstavbe nového jadrového reaktora a kritizuje plytký opozično-mediálny útok na strategický projekt. Tvrdí, že opozícia nemá vecné argumenty a zástupne útočí na vládu Roberta Fica obvineniami o absencii verejného obstarávania, hoci podľa expertov dokáže takýto reaktor postaviť len veľmi úzky okruh štátov. Kaliňák vo svojom videu doslova hovorí: naozaj nič nevystihuje dokonalejšie plytkosť a primitívnosť slovenskej politiky ako opozično-mediálny nárek okolo výstavby nového jadrového reaktora. Politici a novinári, čo v živote nič nevybudovali, zrazu rovnako ako pri tuneli Višňové mudrujú, ako je to celé zlé, predražené a že sa to vlastne robí len kvôli fotke s Trumpom. Šimečka deň čo deň zúri a pení. Ale keďže nemá absolútne žiadne argumenty a nemôže otvorene povedať pravdu, že je len na nervy, že to dokázal zase len Robert Fico, rovnako ako pri 3. a 4. bloku Mochoviec, tak sa oháňa tým, že neprebehlo verejné obstarávanie. Viete, keby boli novinári aspoň štipku objektívni, tak ho za tento hlúpy nezmysel spolu so Zomri tak ponížia, že si už v politike ani neškrtne. Pretože každý expert vám povie, že jadrový reaktor dokážu postaviť okrem americkej firmy Westinghouse už len 2 štáty, Čína a Rusko, teda 2 režimy, ktoré považujú progresívci za bezpečnostnú hrozbu, nikto iný. Čo teda Šimečka reálne chce, keďže žiada, aby Robert Fico zrušil podpis zmluvy s americkým Westinghousem a vyhlásil verejné obstarávanie? Veď čínska miliardová baterkáreň je pre neho problém. Ale nový jadrový blok už nie? Hystericky bojuje proti ruským energiám vrátane jadra, ale zrazu by uvítal ruský reaktor? Alebo nemáme robiť nič a potom bude spokojný? Ja chápem, že základné pravidlo opozície znie všetko, čo robí Fico, je zlé. Ale pre Boha už nebuďme dementní. To fakt bojujete ešte aj proti strategickému rozhodnutiu vybudovať nový energetický zdroj, ktorý prinesie Slovensku rozvoj a stabilitu. Len preto, že váš štve predstava fotky Fica s Trumpom? Pán Šimečka, prezradím vám také malé tajomstvo, ktoré sa od vašich vzduchoprázdnych marketérov asi nikdy nedozviete. Politický úspech sa naozaj nemerá počtom fotiek podaných rúk so svetovými lídrami z absolútne zbytočných stretnutí. Na čom skutočne záleží, sú výsledky. Postavené a zrekonštruované nemocnice, nové nájomné byty, otvorený tunel, dokončená diaľnica, zrenomovaný hrad, divadlo, galéria či národné štadióny, opravené mosty či v tomto prípade nová elektráreň. A len sebastrední hlupáci ako vy, ktorí nemajú šajnu, čo je to zodpovednosť za vládnutie, dokážu brániť rozvoju Slovenska v mene osobného politického prospechu. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.